ale čo sa týka tej poslušnosti, zvládajú muzikov, myslím si, že bravúrne. Počas toho cvičenia vidíte vodzu, prínohe, kde psík, viete určite viacerí, ktorí sa venujete kinológii. Nesmie odtravovať sa voda, musí vedieť s prehľadom chodiť prínohe, nezavádzať tomu psovodovi. Martinka cvičí ešte na krátkom vodinku, Mierka samozrejme bez vodinka. Tieto kačáky nie sú kvôli tomu, aby dievčence chudli, ale je to viac menej rušivý vplyv k tomu, aby tí psi, ktorí sú odložení, dokázali vydržať aj tieto smiešné pohyby, čo samozrejme láka tých psíkov k nejakému vybehnutiu z odloženia. Takisto sa vracali v pokuse, psíkovia zachovávajú svoje polohy, svoje miesto, takže tá poslušnosť je tam na slušnej úrovni spravená. Videli sme odloženie dlhodobé, keď si ležal, teraz vidíte odloženie za pochodu stojí. Poznáme tri varianty kinológií, či už športovej, služobnej, záchranárskej, ktoré musia tí psi absolvovať. Samozrejme, stupeň skúšok, čím je vyšší, tým je náročnejší, takže tí psi tam majú pomerne viacej cvikov. Takisto tieto dve sučky zvládajú, čo sa týka poslušnosti, aj toto. Môžete vidieť, že počas toho výcviku a počas toho prezentácie toho výcviku používajú dievčatá odmeny, pamosti, čo je veľmi dôležité, aby bol psík motivovaný a samozrejme za dobrú prácu, aby bol odmenený, pretože potom väčšou radosťou psík aj cvičí. Možnosti odmien, ktoré sa používajú hlavne športová kinológia využíva aporty, pretože je tam trošičku náročnosť v pohybe, tam sa vyžaduje trošku temperamentnejší spôsob prejavu pri tej poslušnosti. Čo sa týka služobnej záchranárskej kinológie, tam je skôr, myslím si, tá rozvaha, aby ten si cviky splňal, nie je tam potrebná nejaká prílišná dynamičnosť počas tých cvikov poslušnosti, takže tieto športové kinológie väčšinou sa využíva aport ako odmena, to znamená loptička. Vidíte plázenie cvika pri nohe. Mierka s tým nemá problém, mužka sa trošku musí potrápiť, ale na to všetko, že má 6 rokov a dokáže tú Elzu udržať na tom pláci, aby ju to bavilo, si myslím, že je to veľmi slušný výkon v tomto veku. Vidíte, že Martinka už má to cítenie, že vie, čo s tým cvikom robiť, ako si ho upraviť pri nohe. Snaží sa všetky tie cviky a tie pohody robiť takým spôsobom, aby je to Elza spravila dokonalé, ako to má vyzerať. Videli ste zmeny polo obratov, zmeny v zadní, malý stán, čelom.
prišla pre pomôcku záchranárov, čo je samozrejme neoddeliteľná vec, je to prilba, hlavne pre prácu v ruine, kde záchranár ohľadáva viac menej zavalené osoby. Je to nevyhnutnosť a pri tej príležitosti je to dôležité a je dobré mať psíka pripraveného spôsobom, treba, pokiaľ sa neviem dostať svojmu ruksaku, pokiaľ sa neviem dostať svojim veciam, ukáže to psík a ukážka toho, že vie, čo má doniesť svojej psovodke, či to bude lekárnička, či to bude patok, či to bude prílba, ten psík dokáže aj tieto materiály, ktoré sú nemozhodné do pavúky, tomu psíkovi tak dokážu zaportovať aj tieto veci. Thank you.